Ako sme si všetci všimli v ostatnej dobe, na ulici Nešporovej začal stavebný ruch, kde mesto Šala začalo s budovaním doma dôchodcov, ktorý je pre nás a pre naše mesto viac než potrebný. Súčasne mesto disponuje s 20 lôžkami v domove dôchodcov, čo je isté nepostačujúci počet pre mesto, ktoré má takmer 24 000 obyvateľov. Tento projekt počíta s tým, že po jeho ukončení tam bude miesto pre 80 klientov, ktorí budú či už v dennej starostlivosti alebo v trvalej starostlivosti. Peniaze na výstavbu doma dôchodcov sme získali z projektu Európskej únie, teda je šťastie financovaná táto výstavba z európskych peňazí, zo štátneho rozpočtu a mestského rozpočtu. Tento projekt bude realizovaný dobudovaním súčasného pavilónového typu škôlky s tým, že tam bude jedna prístavba a nadstavba. Budú vybudované parkovacie miesta pre návštevníkov, pre klientov denného stacionáru a samozrejme v neposlednom rade bude aj oživená zeleň, ktorá by mala spríjemniť život nielen tých, ktorí budú umiestnení v tomto domove dôchodcov, ale dotvoriť celú zeleň a prostredie sídliska, na ktorom tento domov dôchodcov vyrastie. V uplynulých mesiacoch práce na tejto stavbe boli pozastavené, a to z toho dôvodu, že dodávateľská firma, ktorá začala túto realizáciu, počas realizácie došla k takým veciam, či už v nezrovnalostiach v projekte, alebo tzv. Okolností, ktoré nemohol predvídať ani objednávateľ, ani dodávateľ. Za tieto mesiace, ktoré stavba stojí, boli vypracované dodatky k projektovej dokumentácii. Bola spracovaná a doplnená projektová dokumentáciou práce. Naviac tieto boli nacenené a dohodnuté s dodávateľom dodatku zmluvy. Tieto naviac práce dnes činia vo finančnom vyjadrení okolo 150 000 eur, ale napriek tomu, že tieto peniaze budú musieť do rozpočtu mesta, pri celkovej sume 2,5 milióna eur si stále myslím, že sa to pre naše mesto a našich obyvateľov a budúcich užívateľov tohto doma dôchodcov oplatí.